Posloucháte podcast Podnikatel Plus. Čeští zákazníci si zvykli na dopravu zdarma. E-shopy si ale kvôli tomu musí ukrajovať z vlastných marží. Samozrejme, vy keď to zákazníkovi ponúkate opakovane, tak on vie, že vždycky na nejakom e-shope tú dopravu zdarma nájde. Jak to bude s logistikou během letošních Vánoc? Jak posílit zákaznickou podporu u e-shopů? A jaké služby zákazníkům nabídnout tak, aby se posílila pozitivní zákaznická zkušenost? Tak to si řekneme v dnešním díle našeho podcastu. Jsem Michal Hovorka a vy posloucháte Podnikatel Plus. Vánoce jsou za rohem a obchodníci už očekávají velký nápor objednávek. Vaše společnost se specializuje na logistiku. Je vánoční období opravdu tím největším logistickým oříškem? Určite je to tak. Upresním len to, že my riešime hlavne logistiku mestskú. Petr Menky, komerční ředitel logistické společnosti Dodo. Aj v tomto odvetví je to rovnaké ako v tej celkovej logistike tých najväčších spoločností. A určite vianočné obdobie prináša veľký tlak na dostupnosť kapacít, na efektivitu a vlastne na pokrytie tej špičky, ktorá v predvianočnom období prichádza. Jaké problémy zákazníci při doručování nejčastěji řeší? Je to přesný termín doručení, rychlost, možnost vrácení? Co jsou vlastně ty hlavní faktory? Podľa našich prieskumov, ktoré sme robili najnovšie tento rok, tak zákazníky určite veľmi trápi alebo chcú mať doručenie rýchle a chcú mať doručenie presné v konkrétny čas, kedy sú zrovna dostupní a nevyhovuje im dlhé časové okno, kedy musia pol dňa doma čakať na to, kedy ten balíček príde. K tomu se ještě dostaneme, protože to je asi otázka, která je nejpalčivější, co se týká doručování. Zastavme se každopádně u času doručení. Jak vlastně správně i ve svém e-shopu nastavit to, kdy se balík doručí? Je dobré zákazníkovi už rovnou nabídnout přesný termín doručení a případně, co bychom měli a neměli zákazníkovi slibovat? Tak samozrejme to presné doručenie sa najčastejšie a najekonomickejšie realizuje vo veľkých mestách. Nie je to možné z ekonomického hľadiska realizovať v maličkých mestečkách alebo dedinách o počte stoviek, maximálne jednotiek 1000 obyvateľov. Samozrejme to hľadisko, to časové, že zákazník ideálne chce ten balíček v určitý čas, tak vnímajú jednak e-shopy a jednak aj my, že toto je ten zákaznícky trend. Tak ako je trend doručovanie do boxov, tak toto je vlastne druhý taký zásadný trend v doručovaní, ktorý určite vnímame. Spolu s tým tam prichádza práve ten tlak na rýchlosť. No a čo sa týka vlastne e-shopov a toho, ako by si to mali nastaviť, tak práve to doporučenie pre tie veľké mestá je, že je dobré tomu zákazníkovi ponúknuť aj túto možnosť či už rýchleho doručenia, to znamená doručenie v deň objednania, alebo potom v nasledujúce dni na určitý konkrétny čas alebo na konkrétny hodinový, dvojhodinový interval, dajme tomu. Pretože určite to zvyšuje podľa prieskumu zákazníckú spokojnosť s doručením a ten zákazník určite sa v tom cíti oveľa komfortnejšie. Je to vůbec možné, takhle v předvánočním čase, kdy je obrovské množství zásilek, něco takového slibovat? Možné to určite je. Každá spoločnosť, ktorá doručuje same day, takzvané, alebo v deň objednania, prípadne do časových okien, tak si s týmto vie poradiť, pretože doručenie do časových okien na následujúce dni sa dá veľmi krásne plánovať a same day doručenie vlastne tiež. Je to náročnejšia disciplína ako doručovanie v nasledujúce dni, ale spoločnosti, ktoré sa tomu venujú, tak sú na toto pripravené a dokážu na základe technológie a napríklad u nás tiež vlastne máme vlastný software, vlastnú technológiu na toto plánovanie, ktorú si vyvíjame, tak na základe toho je možné aj takto náročnú logistiku zvládnuť. Je to teda všechno jenom o tej technológie, o tom nastavení? Je to samozrejme kombinácia, pretože technológia vám prináša niekoľko základných zložiek, ktoré vám optimalizuje, ako napríklad plánovanie kapacít, plánovanie smien, prípadne plánovanie trás, ale
za tým potrebuje ešte byť tá exekúcia, to samotné operations a to už nie je o technológii, ale je to vlastne o tých skúsenostiach, o profesionalite. Do toho prichádza vlastne kvalita samotnej služby, preškolenie kuriérov tak, aby naozaj navonok zastupovali a boli tvárou toho e-shopu, boli príjemní, milí, usmievaví. Takže technológia je jedna časť a druhá časť je samozrejme tá samotná exekúcia a to operations. Pojďme se podívat na jeden fenomén, který se proslavila Česká pošta, a to je to, že zákazníkovi balík vůbec nedoručí a rovnou nechá na poště pro vyzvednutí. Je toto jeden z důvodů, proč je zákazník v konečném důsledku nespokojen? Jak vlastně řešit to, pokud dopravce zákazníka nezastihne doma? Jak se takové situaci vlastně vůbec vyhnout? To je veľmi dobrý príklad, pretože samozrejme zákazníka to extrémne dokáže frustrovať. Je to niečo, čo nie je v poriadku z hľadiska zákazníckej skúsenosti. A práve keď porovnám to percento doručených zásielok klasických prepravcov, respektíve konkrétne pošty, dajme tomu, to je vlastne jedno, či českej, maďarskej, slovenskej, pretože pôsobíme v mnohých krajinách, tak vieme zhruba, kde sa toto percento pohybuje. Naproti tomuto naše percento doručenia sa pohybuje na úrovni zhruba 99% doručených zásielok. A ten dôvod je práve ten, že keďže my doručujeme rýchle alebo doručujeme do konkrétneho časového okna, tak ten zákazník vie, že bude doma. A my naozaj tomu zákazníkovi voláme, posielame správy, upresňujeme čas, kedy vlastne tá zásielka bude doručená. A na základe toho je samozrejme oveľa viac pravdepodobné, že ten zákazník bude v tom časovom okne, ktoré je pomerne úzke, sa nachádza doma. Takže bude zastihnutý. Naproti tomu, keď tradičný nejaký dopravca tie okná doručovacie má veľmi dlhé a ten zákazník musí čas tráviť, dajme tomu doma, neviem, pol dňa, tak byť pol dňa doma, niekam si odskočí a zrovna v tej chvíli vám niekto zavolá, že má, dajme tomu, pre vás zásielku, tak už to nie je vlastne, už to nemôže byť tak vysoké percento tej doručiteľnosti. Takže určite to rolu hrá. Vďaka tomu trendu, ktorý dnes je a ktorým my napríklad doručujeme, tak u nás to percento je dramaticky vyššie a u nás tým, že vlastne sme point-to-point delivery a nemáme žiadne cross-docky, warehousey a podobne, tak vlastne ten kuriér to nemá kam ani zaviesť. Jo? On to musí vlastne zaniesť potom, ak sa vyskytne taký prípad, že balíček nie je doručený, tak ho vlastne zaniesie do toho skladu toho zákazníka, teda našeho klienta. Jo? Takže tam je vlastne maximálna motivácia doručiť tú zásielku. Myslíte si, že obecně se systém doručování v České republice lepší, že se více myslí na zákazníka v konečném důsledku? Určite sa posúva dopredu, možno nie takými krokmi mílovými, ako by sme chceli my, ale samozrejme určite to vidieť je, jak ten trend doručovania same day, rast vlastne doručovania expresného do 2 do 3 hodín naprieč rôznymi segmentami, alebo to doručovanie do časových okien, prípadne do boxov s veľmi rýchlym doručením. Vyplýva to celkovo, si myslím, z tej českej e-commerce, ktorá je na veľmi vysokej úrovni oproti štandardu celoeurópskemu. Pojďme nyní k další problematice a to jsou takzvané vratky. Určitě se shodneme, že nejoblíbenější systém pro vrácení zboží je ten nejjednodušší. Co si máme vlastně pod tím představit a jak to správně nastavit ze strany prodejce, respektive e-shopu? Ja sa na to dívam ako zákazník a ja ako zákazník, keď si niečo objednám, príde mi to, doma si vyskúšam ten produkt a zistím, že mi nesadla veľkosť alebo farba je iná, proste z nejakého dôvodu ho chcem vrátiť, tak mne najviac pomôže to, že vlastne sa nemusím o nič starať. Že v tom balení je zároveň nejaký štítok, ktorý proste v prípade, že chcem to zbožie vrátiť, tak iba nalepím znova na tú istú krabicu a odovzdám daný balíček na nejakom pick-up pointe, ktorých je proste veľa. Ten zásadný zlom je práve v tom, že nemusíte ísť na nejaké www stránky toho e-shopu, nemusíte hľadať, čo máte spraviť, na akú adresu to poslať a tak ďalej. A že vlastne toto všetko už za vás vyrieši ten e-shop
a vlastne vám ponúkne takúto jednoduchú možnosť nalepenia toho štítku a zároveň sa vôbec nestaráte o platbu za tú prepravu a tak ďalej. Budou letos zákazníci slyšet na dopravu zdarma? Je toto něco, co hlavně nyní v předvánočním období může opět pomoci objednávkám? Zákazníci obecne počúvajú na dopravu zdarma, ale z môjho pohľadu je to strašne nezdravý fenomén. A to z toho dôvodu, že samozrejme vy, keď to zákazníkovi ponúkate opakovane, tak on vie, že vždycky na nejakom e-shope tú dopravu zdarma nájde, pretože jedenkrát má akciu jeden e-shop, druhýkrát ju má druhý. Pred vianočnom období to majú ideálne všetci a ono je potom celkom dosť zložité vysvetliť vlastne tým klientom, ktorí už tak dotujú tú dopravu pre koncových zákazníkov, tak je dajme tomu o to zložitejšie im vysvetliť benefit nejakej kvalitnejšej prepravy, prémiovejšej, rýchlejšej a tak ďalej. Pretože samozrejme ten cost zatiaľ nie je úplne rovnaký ako klasické balíkové doručovanie. Na druhej strane sa tomu môže blížiť. Je to závislé na počtu zásielok, ktoré doručujete. A samozrejme o to ťažšie sa akoby o tom potom vyjednáva, pretože samozrejme, keď je ten cost o niečo vyšší, tak to znamená, že ten klient musí pokrývať ešte vyšší cost, ktorý by chcel prípadne ponúknuť vlastne tomu koncovému zákazníkovi. Takže ja si osobne myslím, že to nie je úplne skvelé propagovať dopravu zdarma, pretože tie náklady tam reálne sú. A ja chápem, že sa to vlastne skrie do nejakej marže, ktorá sa zarobí na tom predanom produkte, ale ten zákazník koncový to potom vníma tak, že proste je to niečo automatické. Proste potrebujem to dostať, pretože mám na to nárok a niekde to určite nájdem. Vy jste řekl, že doprava zdarma je takový, řekněme, fenomén. Je to fenomén pouze v České republice nebo i v zahraničí? Z tých dát, ktoré ja mám dostupné, tak určite samozrejme doprava zdarma funguje naprieč Európou. Nie je to nič ako naprosto unikátne, ale na druhej strane si myslím, že tá citlivosť na cenu aj na základe našich výskumov sa krajina od krajiny líši. A myslím si, že Česká republika je jedna z tých krajín, kde zákazníci sú veľmi citliví na vlastne náklad tej dopravy. Ale je to rovnaké ako s akciami. Keď máte neustále akcie a staviate celý svoj úspech e-shopu na zlacňovaní produktov, tak si nikdy nemôžete vybudovať loajálnu bázu klientov, zákazníkov. Jo. A naproti tomu, keď to staviate na kvalite služby, na množstve a na druhoch poskytovaných služieb, ktoré iné e-shopy neposkytujú, tak naopak tvoríte tú loajálnu klientelu, ktorá sa k vám vracia nie preto, že máte zrovna dopravu zdarma, ale preto, že poskytujete niečo viac tomu zákazníkovi. Aj preto vlastne ten úspech akéhokoľvek e-shopu podľa mňa to môžeme krásne vidieť na príkladoch tých najúspešnejších českých e-shopov, či už je to Notino, Alza, Rohlík, MOL a ďalšie, tak môžeme vidieť určite, že vo veľkej miere tento svoj úspech vybudovali na kvalite služby a na palete tých služieb, ktoré poskytujú zákazníkovi. Že to nebolo len o tom, že neustále musí byť nejaká doprava zdarma, alebo že tam musí byť ako neustála non-stop akce. Zákazník objednal, balík se někde zdržel, protože e-shop nestíhá objednávky vypravovat. Jak v tomto případě nastavit zákazníckou podporu, aby zákazník nakonec objednávku nezrušil? Ja si myslím, že dôležité je predikovať správne tú sezónu, pretože samozrejme to je veľmi ťažké. Myslím si, že tie najlepšie e-shopy, respektíve snahou všetkých tých e-shopov, ktoré chcú byť najlepšie, by mala byť vlastne perfektná príprava na tú sezónu vo všetkých oblastiach a jedna z nich je predikcia tej poptávky. Existujú rôzne makroekonomické výhľady, rôzne výhľady, nejaké analýzy toho, ako ten trh bude vyzerať a na základe toho je potreba samozrejme nastaviť tie kapacity. A v prípade, že už sa stane to, že z nejakého dôvodu sú nepredikovateľné výkyvy, či už to bol COVID alebo akékoľvek iné výkyvy, na ktoré nemáme žiadnu možnosť ich predikovať, tak v takom prípade je absolútne kľúčová komunikácia.
komunikácia so zákazníkom, vlastne tým mu dávate najavo, že je pre vás dôležitý. Keď mu posielate pravidelný update toho, čo sa s vašou zásielkou deje práve teraz, posielate mu nejaký výhľad realistický, kedy tá zásielka bude môcť byť spracovaná, tak si myslím, že z princípu naprostá väčšina zákazníkov to proste pochopí, pretože práve vníma ten prvok tej komunikácie a vníma ten prvok, že mu vlastne dávate nejaký náhradný časový výhled na to, kedy vlastne to doručené bude. Takže to je podľa mňa to, čo v tej chvíli ten e-shop preto môže spraviť. Co to jsou tracking kódy? Jak je správně nastavit a jak nejlépe sledovat? Je to přes odkaz nebo motivujeme zákazníky, aby si instalovali nějakou aplikaci, kde to vidí přesněji? Myslím si, že tá najviac zákaznícky privetivá forma v dnešnej dobe je či už v tej aplikaci, kde konkrétne objednávam, alebo vo forme tej SMS-ky. Proste príde mi nejaké upozornenie, nejaká notifikácia, či už je to na SMS-ku, na WhatsApp, na Viber, proste na nejaké aplikácie, ktoré ja používam. Není to o tom, že si musím nájsť to číslo, niekam ho vkopírovať, pozrieť sa, kde ten balíček je, že to bolo ako nejakú dobu zpátky a myslím si, že už dnes ako je to trošku ďalej v tomto. Jaký typ doručení je podle vás dnes nejžádanější, ten nejrychlejší, to znamená same day delivery, nebo ten, u kterého mám jako zákazník zajištěný určitý konkrétní termín dodání? Takto, ono je najžiadanejšie, ale nie za tú cenu, za ktorú sa dnes predáva. Takže myslím si, že príde určite moment, kedy doručenie rýchle sa stane štandardom, ale v dnešnej dobe zákazník si myslím, že najviac ocení to doručenie relatívne rýchle, či už same day alebo next day, ale v konkrétnom časovom okne, kedy on vie, že bude doma. Pokiaľ si teda vyberie doručenie domov. Druhou alternatívou, ktorá veľmi rastie, ako som už spomínal, je doručovanie do boxov. Hostem serveru Podnikatel.cz a podcastu Podnikatel Plus byl Petr Menky, komerční ředitel logistické společnosti Dodo. Děkuji vám za rozhovor a mějte hezký den. Ďakujem pekne, pekný deň.